Ahoj, vítam ťa pri ďalšom videu stránky Genedu. V týchto videách pomáham a radím, ako upravovať tvoju WordPress stránku, o čom sa budeme baviť dnes, ako pridať vlastnosti, atribúty produktov, čo sú to vlastnosti produktov. Poďme na to. Ako sa k ním dostaneš? Po prihlásení na tvoju WordPress stránku, pokiaľ máš nainštalovaný WooCommerce, je dosť dôležité, aby si ho mal, no bez toho vlastne nevieš ani pridať atribúty produktov, lebo WooCommerce je nutný, aby si mohol vytvárať produkty, vlastnosti produktov, atribúty produktov. Dobre, predpokladajme, že máš nainštalovaný WordPress, máš nainštalovaný WooCommerce, môžeme začať. Klikneš si na položku menu produkty a vyberieš vlastnosti. Vlastnosti alebo atribúty produktov umožňujú zvoliť také údaje o produkte, ktoré sa môžu vzťahovať na veľké množstvo rôznorodých produktov. Dám príklad, napríklad veľkosť alebo farba. Lebo napríklad vlastnosť farba môže mať aj tričko, aj čiapka, aj topánky, čokoľvek. Čiže to nie je veľmi vhodné nastaviť ako kategóriu, že farba. To je skôr vhodné nastaviť ako atribút, vlastnosť. Ako pridáme novú vlastnosť, atribút, takže zvolíme produkty, vlastnosti a tu napíšeme novú vlastnosť. Napríklad, ako vidíš, je tu pridaná jedna vlastnosť, červená farba. Uvedomil som si, ale že je to chyba a idem to opraviť. Ako vlastnosť je zvyčajne niečo ako veľkosť alebo farba. A ja som tam nesprávne zadefinoval priamo červenú farbu. Ja musím najprv zadefinovať vlastnosť farba a tam následne hodnotu červená farba. Takže ideme to zmeniť. Farba. Keď dáme, že farba, tu dáme typ color, radenie meno, že necháme tak. Dáme, že aktualizovať. A teraz v tejto vlastnosti pridáme aspoň dve hodnoty, aby si chápal, aký je rozdiel medzi vlastnosťou a hodnotou. Takže vyberieme si vlastnosti, zvolíme vlastnosť farba a tu nastavíme hodnoty, nastavenia hodnot. Pridať novú hodnotu farba, tu nastavíme hodnotu farby, dajme tomu, že červená, tu bez Slack zadávaj vždy bez mekčeňov. Slack zadávaj bez mekčeňov. Môžeš tu pridať popis, ale nie je veľmi dôležitý, pretože nie všetky témy dokážu zobrazovať. Tu môžeš zvoliť farbu, hej, tak tu nastavíme červenú, hej. Pridať nová farba, hej. Už máme farbu červená. Dobre, teraz dáme, že modrá. Modrá. Tu vyberieme modrú. Hej. A následne túto vlastnosť vieš priradiť ku produktu. Poďme si to ukázať. Máme produkt, všetky produkty, takže otvoríme si produkty, všetky produkty a priradíme túto vlastnosť ku produktu. Vlastne takto vieme nastaviť aj rôzne ceny pre rôzne vlastnosti, napríklad máš, ja neviem, červené tričko za 5 € a ja neviem, zelené za 7, hej, dajme tomu. Vlastnosti produktu si nastavíš časti vlastnosti. Tu vyberieš pridať existujúcu farba. Vyberieš pridať novú
farba, zvolíš farbu a tu vyberieš hodnotu červená, hej. Vytvoriť hodnotu a dáš aktualizovať. Aby som tu zhrnul, princíp je nasledovný. Vlastnosti, atribúty slúžia na to, aby si zoskupil väčšie množstvo produktov a vedel ich jednoducho triediť podľa farby, veľkosti a podobne. Následne, keď zákazník príde na tvoj web, tak vie veľmi jednoducho a rýchlo nájsť tieto produkty, ktoré hľadá. Hej. Dajme tomu, chce si kúpiť oblečenie červenej farby, tak si vyhľadá všetky produkty v červenej farbe. Alebo chce si kúpiť tričko veľkosti M, tak si zvolí vlastnosť vo filtroch veľkosť M a zobrazia sa mu iba produkty veľkosti M napríklad. Šetrí to čas, zvyšuje to konverziu a pomáha to zákazníkovi rýchlejšie sa zorientovať na tvojom e-shope a rýchlejšie naplniť jeho cieľ, a to je nákup. Ak ti toto video pomohlo, daj mu like, prípadne ak máš nejaké otázky, podiel sa s nimi ostatnými do komentáre. A ak sa ti to zdá zložité alebo nemáš čas na to, aby si vytváral vlastné kategórie produktov, prípadne potrebuješ niečo iné pomôcť s tvojou existujúcou stránkou, veľmi rád ti s tým pomôžem. Pekný deň.